Vítajte v obci Mladý Haj, ktorá patrí pod obec HSK. Aktuálne sme do ponuky pripravili nádherný, široký a prestranný, veľmi pekne udržiavaný pozemok. Pozemok má 18 árov, je komplet celý oplotený, šírka 30 metrov. Hlavne tá lokalita vás môže osloviť tým, že sú tu nové domy, prichádzajú sem čoraz viac, objavujú toto miesto mladé rodiny. Pozemok je v intraviláne obce, je tu asfaltová prístupová cesta, na pozemku je elektrina a taktiež má vlastnú studňu. Neváhajte a príďte sa pozrieť na tento krásny pozemok a využite jedinečnú šancu si ho kúpiť a zadovážiť za veľmi férovú, nastavenú a priateľnú cenu.